Použil som Facebook Marketplace, aby som sa pokúsil predať svoje auto. Mal som staré SUV, na ktoré som chcel zistiť, koľko by som zaň mohol dostať. Nedávno som si zaobstaral novšie vozidlo. Vedel som, že môj SUV nemá veľkú hodnotu a pýtal som zaň $3000. Fungovalo dobre, ale malo veľa najazdených kilometrov a bolo staršie. Urobil som niekoľko fotografií a zverejnil som ho na Facebook Marketplace. Po pár dňoch som mal niekoľko záujemcov o auto. Prvou osobou, ktorá ma kontaktovala, bola žena menom Anny. Povedala mi, že má veľký záujem a chcela by prísť pozrieť auto. Povedal som jej, že môže prísť hocikedy nasledujúci deň, pretože nemám nič na pláne. Navrhla 8 večer a ja som súhlasil. Takže na druhý večer som vytiahol auto z garáže a zaparkoval ho na prijazdovej ceste. Bývam v pokojnej štvrti s väčšími pozemkami. Moja prijazdová cesta je dosť dlhá, takže som SUV, ktoré som predával, zaparkoval asi v polovici. O 8 večer sa pred kríky na konci môjho dvora priblížila dodávka. Predpokladal som, že to musí byť Anny. A naozaj, z auta vystúpila žena, ktorá sa podobala na profilovú fotku. Mala dlhšie blond vlasy a mala na sebe čierny kabát. Prišla ku mne k autu a podali sme si ruky. Potom si začala prezerať vozidlo. Po asi 5 minútach sa spýtala, či by sme mohli ísť na skúšobnú jazdu a ja som súhlasil. Sadla si na miesto vodiča a ja som si sadol na miesto spolujazdca. Potom cúvla z prijazdovej cesty a ja som navrhol, aby sme sa trochu povozili po susedstve. Cesty tam bývajú veľmi pokojné a ľahko sa na nich jazdí. Tak sme odišli a jazdili po mojom susedstve. Skúšobná jazda prebehla podľa očakávania. Anny sa ma pýtala niekoľko základných otázok o aute a zdalo sa, že má oň skutočný záujem. Odpovedal som jej na otázky a naozaj som si myslel, že by som jej auto mohol predať. Jazdila veľmi dobre a asi po 15 minútach sme sa vrátili späť k môjmu domu. Keď sme dorazili, zaparkovala auto na rovnaké miesto, odkiaľ sme vyšli. Keď sme vystúpili z auta, vrátila mi kľúče a povedala, že si to bude musieť rozmyslieť. Pochopil som to. Bol som trochu sklamaný, ale kúpa auta je veľké rozhodnutie, takže som z toho nebol nejako extra rozčarovaný. Povedal som jej, aby mi dala vedieť, ak ho bude chcieť, a potom sme si opäť podali ruky a rozlúčili sa. Potom som vošiel späť do domu, zatiaľ čo Anny odchádzala. Keď som sa vrátil do domu, takmer okamžite som niečo začul. Keďže bývam sám a nemám žiadne domáce zvieratá, nevedel som, čo by to mohlo byť. Potom som začul kroky z druhej miestnosti, keďže som bol len v obývačke. Zdalo sa, že zvuk prichádza z kuchyne a bolo jasné, že niekto iný je so mnou v dome. Zavolal som, či je tam niekto. V dome bolo však ticho. Zakričal som nahlas, či je niekto v mojom dome a povedal som, že volám políciu, ak tam niekto je. Po tomto výkriku som sa stiahol k svojim vchodovým dverám. Mohol som z domu odísť, ak by na mňa niekto zaútočil. Srdce mi bylo ako o závod a naozaj som nevedel, čo mám robiť, pretože bolo jasné, že tam niekto je. Potom som začul, ako sa otvárajú zadné dvere na terasu. Stále som však nič nevidel. Dvere sa potom zatvorili, ale zostal som stať na mieste. Nebolo 100% isté, či osoba skutočne odišla. Asi o 10 sekúnd neskôr som začul zvuk prichádzajúci zvonku za mnou. Zvuk prichádzal z prijazdovej cesty a keď som sa pozrel, videl som muža, ktorý bežal po mojej prijazdovej ceste. Bežal veľmi rýchlo a práve zapadalo slnko, takže som si ho nemohol dobre prezrieť. Jediné, čo som vedel povedať, bolo, že to bol dospelý muž v tmavom oblečení. Keď dobehol na koniec prijazdovej cesty, zostal som v šoku. Rýchlo naskočil do zadného sedadla auta, ktoré sa práve zastavilo pri ceste pred mojim domom. To auto bola tá istá dodávka, ktorú šoférovala Anny. Keď nastúpil, dodávka prudko odfrčala. Až potom som prehľadal celý svoj dom, aby som sa uistil, že tam nikto nie je. Boli preč, ale ukradli mi niekoľko vecí. Hotovosť zo spálne, hodinky, môj starý iPhone, ktorý som už nepoužíval a ešte niekoľko drobností. Zavolal som políciu a tá prišla o chvíľu neskôr. Povedal som im všetko, ale bohužiaľ som si nezapamätal poznávaciu značku dodávky. Anny, ak to bolo vôbec jej meno, ma na Facebooku zablokovala, ale polícii som dal všetko, čo som mohol. Muž sa dostal do domu mojim vlastným pričinením. Nechal som otvorené garážové dvere, keď sme odišli a dvere z garáže do domu boli odomknuté. Cítil som sa za to veľmi hlúpo. Ale moja štvrť je vždy veľmi pokojná a garáž je tak ďaleko od cesty, že som nikdy nemal pocit, že by som bol v nebezpečenstve, ak by bola otvorená.
Myslím, že muž bol v vaninej dodávke a keď sme odišli na skúšobnú jazdu, vystúpil a jednoducho vošiel dovnútra. Naučil som sa, že potom to už nepozvem k sebe domov nikoho, koho nepoznám. Odvtedy, keď som sa pokúsil predať auto, stretával som sa s ľuďmi na verejných miestach, napríklad pri miestnych obchodoch. Ak používate webové stránky ako Facebook Marketplace alebo Craigslist, odporúčam poučiť sa z mojej chyby a stretnúť sa na verejnom mieste, ak sa vôbec musíte stretnúť. Mám strašný hororový príbeh z používania Facebook Marketplace. Hovorím vám, už ho nikdy nepoužijem a stále som z toho nahnevaný. Stalo sa to asi pred 2 rokmi. Mal som veľmi peknú 50-palcovú televíziu, ktorá bola hlavným televízorom v mojej obývačke. Potom som si však kúpil nový 65-palcový televízor. Ten starý bol príliš veľký do mojej spálne a už som tam mal iný televízor, takže som sa rozhodol predať ten 50-palcový. Pomyslel som si, že aké lepšie miesto na predaj televízora ako Facebook Marketplace. Tak som urobil niekoľko fotografií a potom som ho zverejnil. Najskôr sa nikto neozval. Potom sa mi ozval niekto s veľmi nízkou ponukou a tak som ho zablokoval, pretože ma taká urážlivá ponuka nahnevala. Neskôr sa ozval niekto rozumný. Bol to muž menom Tim. Tim povedal, že má záujem o kúpu televízora a spýtal sa, či funguje. Povedal som mu, že áno, funguje ako nový, čo bola pravda. Potom mi dal svoju ponuku, ja som ju proti navrhol a on ju akceptoval. Bol som dokonale spokojný s množstvom peňazí, ktoré som zaň dostal. Dohodli sme si teda dátum a čas, kedy Tim príde kúpiť televízor. Keď ten deň prišiel, Tim prišiel ku mne domov a ja som ho pozval dovnútra. Zapol som televízor, aby som mu ukázal, že funguje a všetko je v poriadku. Potom mi zaplatil hotovosťou a ja som mu odovzdal televízor. Vyniesol si ho do auta a potom odišiel. Bol som spokojný s predajom, ktorý som urobil. Prešli asi 2 týždne a zrazu som dostal od Tima správu na Facebooku. Napísal, že televízor sa pokazil a že chce plnú náhradu peňazí. No, keď som mu ho predával, fungoval úplne v poriadku. Bolo to už 2 týždne od predaja. Bol som predajcom na Facebook Marketplace. Neponúkam žiadnu záruku. Povedal som mu, že nie. Bol som si celkom istý, že čokoľvek sa stalo s televízorom, ak sa vôbec niečo stalo, bola to pravdepodobne Timova chyba. Zo zvedavosti som sa ho spýtal, čo presne sa stalo s televízorom. Tim tvrdil, že nemá tušenie a povedal, že je jednoducho pokazený. Tiež povedal, že som s ním musel niečo urobiť ja. Potom vyhlásil, že ma môže žalovať. Požiadal som ho, aby mi poslal fotku. Tim mi poslal fotku televízora, ktorý bol očividne rozbitý. Vyzeralo to, ako by niekto do obrazovky udrel pesťou. Spýtal som sa ho, či doň udrel, čo ho naozaj nahnevalo. Spýtal sa ma, či mu vrátim peniaze alebo nie. Povedal som mu, že nie. Povedal som mu, že od predaja už prešli týždne a nie som povinný ponúknuť akúkoľvek záruku. Pripomenul som mu, ako som mu pred predajom ukázal, že televízor fungoval. Tim mi potom začal nadávať a ja som ho zablokoval. Nemohol som uveriť, že očakával, že mu vrátim peniaze. V tú istú noc sa objavil pred mojim domom. Samozrejme, poznal moju adresu spredtým a keď prišiel, začal búchať na moje dvere. Neotvoril som mu a zakričal som, aby odišiel. On mi zakričal späť, že neodíde bez svojich peňazí. Povedal, že priniesol televízor so sebou a chce ho vrátiť. Pozrel som sa z okna a videl som, že naozaj má so sebou televízor. Povedal som mu, že ho vrátiť nemôže a tým to skončilo. Tim však stále neodchádzal a tak som mu pohrozil, že zavolám políciu. Nakoniec sa zdalo, že ho to prinútilo odísť. Ale keď odchádzal, videl som ho, ako išiel k môjmu autu na prijazdovej ceste a hodil televízor na moje čelné sklo. Potom odišiel a nechal televízor na prijazdovej ceste. Keď odišiel, vyšiel som von, aby som skontroloval, či moje auto neutrpelo žiadne škody. Prekvapivo nebolo poškodené. Čelné sklo to vydržalo dokonale. To isté sa však nedalo povedať o televízore. Ten už bol rozbitý, ale keď spadol na asfalt mojej prijazdovej cesty, rozbil sa ešte viac. Našťastie som Tima už nikdy nevidel, ani som o ňom nepočul.